Tak toto nie je Veronika? Nie, nie, nie. To je muž, ktorý kvôli vám skoro prišiel o život. Tak na to zabudnite, hej? Mne sa nebudete vyhrážať. A inak toto, čo ste tu spravili, pekný hnus. A vy ste urobili čo? Odišli ste bez vysvetlenia. Pokým mu teraz nevysvetlíte, prečo ste to urobili, nikam vás nepustím. On normálne ma oklamal, chápete? Povedal, že tu leží moja kamoška. Ty koľko si mu zaplatil za ten cirkus, ha? Zlatka, ja som nič, ja... A kto to je? Toto? Aha. Doktor Zima. A pravdepodobne došlo k nejakému nedorozumeniu. Áno, nedorozumenie je, keď žena bez slov opustí muža. Ani sa neobťažuje vysvetliť mu, prečo to urobila. Vieš, prečo som bola ticho? No, lebo som vedela, že sa zložíš, nie? Ako chceš, no. Miloval si ma viac, než ja teba. Úplne si ma tou láskou dusil, chápeš? Ešte predtým, než som stihla povedať, že niečo chcem, tak už som to mala. Všetko si plánoval. Aj byt, potom dom, dovolenky. Úplne sa mi začalo hnusiť, ako si ma každý deň čakal, keď som prišla z práce. Bol si ako taký slíz, ktorý vylieza z každej diery a ja sa ho nemôžem zbaviť. Ja nechcem zamilovaného, oddaného slabocha, chápeš? Chcem vikinga. Stačí. No, ja o vikinga nestojím. A vy by ste sa mohli prezliecť, aspoň v práci. Netrápte sa nad tým, čo vám povedala. Nevie, čo stratila.